When night has become the day, they're sending you far away. So, so far away. Je cieľavedomý, pracovitý, kamarátsky, rád sa baví, je vtipný. Obdivujem na ňu to, koľko času trávi s rodinou, pretože vždy, keď mu volám, tak zrovna je s nimi, tak neviem, kedy pracuje. A takisto veľmi si na ňom cením to, ako v kritických situáciách alebo nejakých stresových vie to otočiť na srandu a vie byť nad vecou. Vždy všetko, čo mi povie, tak to je pravda a to sa aj splní. A teda má veľmi dobré námety a motivačný. Najviac sa mi na ňom páči, že bere túto prácu ako poslanie. Čo ma najviac inšpiruje, že je priamy, otvorený a kamarátsky. Páčia sa mi na ňom viacej veci. A jedna z nich je, že je strašne pozitívny. Je taký pozitívne premotivovaný a rodine založený, že stíha naozaj okrem svojej perfektne odvodenej práce inšpirovať ľudí a veľa ľudí okolo seba, dennodenne, a pri tom hravo zvláda svoju rodinu. Určite jednoznačne by som vypichol to nasadenie a kvalitu práce, ktorú robí. Je pre mňa zdrojom energie, zdrojom inšpirácií. Páči sa mi na ňom, že vie, čo chce, že ide za svojím cieľom. Jeho neutichajúci optimizmus a naučil ma, že naozaj nič nie je nemožné, ak človek naozaj chce a niečo preto aj urobí. Páči sa mi veľmi, že dáva fyzické tresty, a to asi nemám povedať, však. Páči sa mi jeho vízia, ktorú má, s ktorou som sa plne stotožnil, a páči sa mi, aký je človek. Je to človek, ktorý ide sústredenie za svojím cieľom, robí to s chuťou, s energiou a dokáže pri tom strhnúť všetkých ľudí naokolo. Keď som sa narodil, tak som dali mi život rodičia. Mal som deda jedného druhého, ktorý mi ukazovali smer cesty, a potom prišiel on, ktorý vlastne ukazuje smer cesty všetkým nám. A za to si ho nesmierne vážim. Vždy hľadá riešenie na všetky problémy. Vie to rýchlo vyriešiť, bez stresu a efektívne. Najviac sa mi na ňom páči, že je to úspešný, ambiciózny chlapec, dobrý športovec a vždycky nám vyjde ústretý a vždy je nám pomocný. Páči sa mi na ňom jeho štruktúrna práca, jeho schopnosť motivovať ľudí, aj keď sa im strašne nechce. Jeho schopnosť byť stále dobre naladený a aj keď je tam zlý dôvod, byť možno namosúrený, preniesie sa cez to veľmi ľahko a ide sa ďalej. Je podnikateľ s jasnou víziou, je podnikateľom telom a aj dušou, nevyčerpateľný zdroj energie a človek, ktorý vždy rád a ochotne dokáže pomôcť. Vždy ma prekvapí veľkou energiou, ktorú dáva do všetkého, čo robí. Inšpiruje ma veľkosťou svojich snov a odvahou pri ich plnení. Mne sa najviac páči na neho nohavica a ešte keď vy sa máte rádi.